Bola som na nákup a sústredila som sa najmä na nákup potravín, teda mliečnych produktov, ktoré majú detský motív. A to pretože ma zaujímalo, koľko obsahujú cukru. Vzhľadom na to, že majú také pekné detské obaly, tak nám samozrejme evokujú, že sú vhodné pre naše deti. Takže poďme sa teda pozrieť spolu na to, že či je to v súlade s odporúčaniami, či sú tieto produkty OK, čo sa týka obsahu cukru. Ale aby sme si to uviedli na správnu mieru, tak čo sa týka maximálnej dennej odporúčanej dávky cukru, tak podľa Európskej spoločnosti pre detskú výživu je to maximálna denná dávka 4 čajové lyžičky alebo 4 kávové lyžičky, čo predstavuje približne 25 gramov cukru. Ja som si to aj navážila, takže vyzerá to asi takto. Nie je to nejako veľa. Pre dospelého je maximálna denná odporúčaná dávka do 50 gramov, ale je všeobecne známe, že my túto dávku bohužiaľ prekračujeme, tak ako dospelí, tak aj deti. Takže poďme sa teda pozrieť na tieto produkty, ktoré som našla v obchode a ktoré som si nahádzala do košíka. Takže ja začnem od toho, ktorý mal najviac cukru. Samozrejme, že to neznamená, že tento produkt obsahuje najviac cukru na trhu, ale ja som konkrétne z tých, čo som kúpila, tak tento mal najviac cukrov, takže je to vlastne tento produkt. Je to čokoládový jogurt, taký nejaký krém mliečný, ktorý vlastne obsahuje na vrchu aj takúto pridanú hodnotu vo forme malých piškotiek. Tento jogurt obsahuje na 100 gramov 14 gramov cukru a keďže celé balenie má nejakých 113 gramov, tak je to okolo nejakých 15-16 gramov cukru plus ešte tie piškoty, takže vlastne to dokopy je okolo nejakých 19 gramov cukru, čo vlastne v porovnaní s tým, že denná maximálna odporúčaná dávka cukru pre deti je do tých 25 gramov, tak v podstate týmto jogurtom si to už viac menej vybavíme. Idem ďalej. Potom tu mám takéto rôzne iné, napríklad tento som už jedla aj ja, ten predtým som ešte nemala, takže neviem porovnať, že chuťovo, ale oni sú všetky veľmi chutné. Tento konkrétne obsahuje na 100 gramov 15 gramov cukru, takže ešte viac ako ten predošlý, ale vlastne je to väčšie balenie. To znamená, že v celom balení budete mať viacej cukru. Čím väčšie balenie, tým viacej cukru samozrejme. Takže tu nám máme vlastne v celom balení nejakých 18,7, skoro 19 gramov cukru. Potom tu nám máme tiež takýto vanilkový krém. Myslím, že sa predáva aj v inej príchuti. Takže obsahuje na 100 gramov 14 gramov cukru. Je to veľmi podobné. Je to 130 gramové balenie, no a tým pádom v celom balení máme do 16 gramov cukru. Takže to je tento jogurt. A teraz jedna taká veľmi obľúbená značka, alebo podľa mňa taká celkom známa, chutná. Takže mám tu na ďalší jogurt, ktorý obsahuje na 100 gramov 11 gramov cukru. Celé balenie má 14,3 gramov cukru. Takže to je konkrétne tento tvarohový mousse, ktorý obsahuje vlastne aj tvaroh, takže tým pádom mal obsahovať trošku viacej bielkovín, ale to som momentálne neporovnávala, ale dúfam, že áno. Takže celé balenie okolo tých 15 gramov cukru. A teraz tu máme také niečo ako Thermix, ale od inej značky. Takže v podstate tu nás si môžeme pozrieť, že balenie má 90 gramov. A na 100 gramov obsahuje 15,4 gramov cukru, takže dosť veľa, ale tým, že je to iba 90 gramové balenie, takže je menšie ako tie ostatné, to znamená, že obsahuje 14 gramov cukru v celom tom balení. No a potom tu mám ešte takéto dve kapsičky, ktoré som si pre ilustráciu zobrala. Jedna je opäť takáto tvarohového typu a jedna je taká pudingová kapsička. Poďme najprv na túto. Takže táto kapsička obsahuje 16,2 asi najviac na 100 gramov.
cukru. Výhodou je, že má iba 80 gramov, to znamená, že nebude tam celých tých 16 gramov cukru, ale okolo 13 gramov cukru v tej jednej kapsičke. No a tento produkt mal najmenej cukru zo všetkých, ktoré som si ja nahádzala do košíka. Je to nejaká pudingová kapsička, ja som ju dnes videla prvýkrát, možno aj z toho dôvodu, že som sa nikdy nejakým spôsobom nezaoberala takýmito produktami. No a vyšlo mi, že táto kapsička obsahuje na celé balenie okolo 10 gramov cukru, pretože na 100 gramov obsahuje 11 gramov podľa zloženia a keďže je to 90 gramové balenie, tak okolo tých 10 gramov cukru to vychádza na ten jeden balíček. To znamená, zo všetkých týchto produktov, ktoré som tu ukázala, má najmenej cukru na balenie táto kapsička, ale zase čo sa týka na 100 gramov, má najmenej cukru, myslím, že nám vyšlo 11 gramov, to bolo tiež toto, ale aj toto. No a najviac cukru na 100 gramov jednoznačne obsahoval tento produkt, ale to neznamená, že je najviac cukru v tom danom produkte, pretože tým, že nie je tak veľký, tak vlastne toho cukru tam nie je až tak veľa. V každom prípade, v každom jednom produkte je podľa mňa viac cukru, ako by bolo vhodné. Pretože už len tým, že by sme napríklad dieťaťu dali jeden takýto produkt denne, tak s najväčšou pravdepodobnosťou tú dennú dávku cukru určite naplníme, pretože vlastne cukor sa nenachádza iba v týchto produktoch, ale nachádza sa takmer vo všetkom, čo konzumujeme. To znamená, že mali by sme byť opatrní, prípadne ten balíček rozdeliť na viackrát pre to dieťa alebo ho zmiešať s klasickým bielým jogurtom, aby sme ten obsah cukru znížili. No a ešte pre porovnanie, nakoniec ja som si, okrem toho, že som si pozerala tieto detské produkty, tak som si zobrala taký normálny jogurt, napríklad tento. Je to vlastne klasický biely jogurt, ale je osladený, pretože nebudem porovnávať neosladené a osladené produkty logicky. Ale nemá detský motív. No, takže teraz otázka, že čo je vhodnejšie pre dieťa? Ja neviem, niečo s detským motivom alebo bez detského motivu. Určite, keby sme boli v obchode, teda minimálne ja, keby som bola v obchode s mojim dieťaťom, tak by si vybralo niečo s pekným obalom. Vidím to aj keď doma otvorím chladničku a vyberiem napríklad biely jogurt, tak mi krúti hlavou, že nie. A keď vyberiem, ja neviem, niečo, a keď vyberiem z chladničky niečo s medvedíkom alebo s obsíkom, no tak už je to OK. Takže v každom prípade takýto obyčajný biely jogurt obsahuje na 100 gramov okolo 10 gramov cukru. Zase plus minus to môže byť nejaký ten gram, ale v priemere je to trošku menej cukru ako tieto bežné detské produkty. Ale zase tieto sú väčšinou menšie. Takže v podstate treba to asi robiť tak s rozumom. Ja nie som nejaký veľmi teraz taký ortodoxný typ, že proste, že to dieťa nesmie, alebo že mu to máme nejakým spôsobom zakazovať, ale určite by sme to mali limitovať. A určite by to nemalo byť na dennom poriadku, že ja neviem, ráno dám dieťaťu taký sladký jogurt a po obede mu dám taký, lebo keď už si dáme dva produkty dokopy, akékoľvek, tak už minimálne tých 25 gramov cukru to dieťa príjme. Takže to znamená, že to asi nie je v poriadku. Aj vzhľadom na to, že viaceré štúdie už potvrdili, že v podstate ten zvýšený príjem cukru má vplyv aj na náš mozog, respektíve na ten detsky vyvíjajúci sa mozog. To znamená, môže to zhoršovať kognitívne funkcie, môže to zhoršovať pozornosť u detí. Tak asi by som porozmýšľala, že v akej dávke by som dieťaťu alebo koľkokrát do dňa alebo do týždňa mu takýto produkt dovolím konzumovať, aby si na toto dieťa rýchlo nezvyklo, lebo potom to pôjde na úkor zdravia a takisto aj na úkor zdravej telesnej hmotnosti, čím sa teda dlhodobejšie už zaoberáme. Takže dúfam, že vám toto video pomohlo s výberom alebo rozšíriť si trošku obzor ohľadom obsahu cukru v daných produktoch a budem sa tešiť na vaše ohlasy, ktoré produkty vy dieťaťu dovolujete, ktoré kupujete alebo ako k tomu pristupujete vy.
Ahojte.